Zaklopte. Kto je? To sme my plinári! V mene zákona otvorte! Prosím vás pekne. Mene zákona, polícia! Otvorte! Isté, len sa prezlečiem. No, toto my poznáme, to hovorí každý. Vykopnite dvere. Ja? No samozrejme, máte nižšiu... Aha, hodnosť. No, prosím. Zatýkame vás za lúpežné prepadnutie. Ste pán Černenko. Áno, som. Zatýkame vás za lúpežné prepadnutie v hodnote 170 000 korún. Sakra. Čo je? Vy nekladete odpor? To som mohol, že? To som mohol. No, to ste mohli. Sakra. Au. Čo je? Tuto ma boli. Kde vás boli? Tuto a tu. Neblázite. Tuto? Tuto To strašne. musí byť ale slepé črevo. Vážne? To je veľmi nebezpečné. Vážne? To ľudia často podceňujú. To by sme mali ísť okamžite do nemocnice. Tak dobre, tak poďme. Ale vážne? No. Pardon. Vy ste pán Černenko? Áno. Mali ste pekné akvárium. Mám problémy so slepákom. Musíme okamžite do nemocnice. To vážne? Problémy so slepákom? No ale tak toto musíme ísť okamžite do nemocnice. Toto ľudia často podceňujú. Dobre, ja sa len vyčúram, dobre? Alebo viete čo, nechám si to na tú nemocnicu, tam to poznám. Počkáme vás dole? No, počkajte ma dole, no. Dobre, oblečte sa, počkáme vás dole. Ešte, že sme prišli včas. Mohli ste ísť výťahom.